Takže na Sviatok svätého Františka 4.10. som bola vo farnosti Harichovce porozprávať niečo o živote tohto svätca a predstaviť svoju kongregáciu. Dostala som tam zo pár otázok, rada by som sa k nim teraz vyjadrila. Prvá otázka sa týkala formácie, nakoľko sa venujem formácii junioriek. Otázka sa týkala toho, aký bol rozdiel viery u mladých v mojom veku, keď som ja vstupovala, aký je rozdiel teda medzi mládežou dnešnej doby, dnešného času. Tak keď sa na to odpovedať, rada by som zdôraznila, že majú to mladí ľudia v dnešnej dobe oveľa ťažšie, pretože tie vplyvy, ktoré na nich doliehajú, sú silnejšie. Keď som vyrastala ja, tak som vyrastala v tradičnej katolíckej rodine a viera bola vlastne mi dávaná s materským mliekom a nebolo pre mňa ťažké podriadiť sa autorite alebo prijať poslušnosť. Myslím si, že pre mladých dnešnej doby je napríklad otázka autority veľmi ťažká, ale napriek tomu všetkému je medzi nimi veľa krásnych duší, ktoré sa rozhodujú pre reholný a kňazský život. Takže myslím si, že aj vtedy, aj dnes je veľa ľudí, ktorí majú pevnú a silnú vieru. Ďalšia otázka sa týkala toho, ako môže František osloviť dnes ľudí. Veď žil niekde v 12. storočí. Musím povedať, že František je aktuálny aj dnes. Bol to mladý človek, ktorý bol typickým dieťaťom svojej doby. Bol to syn bohatého kupca, rád si povyrazil. Dnes by sme povedali, že chodil po diskotékach, vtedy sa zabával a chodil na tancovačky. A potom sa obrátil a žil tak radikálne svoj život. Myslím si, že mladí ľudia sú radikálni a práve ten Františkov radikalizmus mnohých dnes oslovuje. Okrem toho ešte František populárny aj kvôli tomu, že mal rád zvieratá a prírodu a aj dnes je teda vyhlásený za patrona ekológie. Ďalšia otázka sa týkala otázky alebo témy, akým spôsobom sú životy sestier prepojené so životom rodín v dnešnej dobe. Musím povedať, že naša kongregácia má v tomto roku, ale nielen v tomto roku, ale v tomto období 5-ročnom takú víziu. Modlíme sa každý piatok za pokoj vo svete a pokoj v rodinách, teda aj za rodiny, nakoľko nám veľmi záleží na rodinách. A tým, že pôsobíme medzi ľuďmi, pôsobíme medzi deťmi, pôsobíme v katechéze a často chodívame aj do rodín, takže máme taký priamy styk s rodinami, žijeme s nimi, stretávame sa. Takže nemyslím si, že by bolo nejaká bariéra alebo nejaká priepas medzi nami. No a posledná otázka bola skôr taká vtipná. Nakoľko sa dotkla našej kongregácie alebo nás osobne ekonomická kríza, tak musím povedať, že teda my sme ju až tak moc nepocítili, nakoľko naše platy teda idú do spoločných financií, keďže sme slibovali chudobu a o tie základné veci máme postarané, takže myslím si, že ohľade sme neboli, aj obliec sme si mali čo, takže sa nás to nedotklo.